Mali sme cieľ. Nie len dosiahnuť vrchol, ale ho aj pokoriť. Pred 20 rokmi sme verili, že to môže byť iné. Rýchlejšie, silnejšie, lepšie. Nemali sme v rukách nič, len vieru, odhodlanie, tvrdú prácu a nápad. Názov. Jediné slovo. Hell. 2006. Zrodil sa Hell Energy. Príbeh sa začal a odvtedy sa nezastavil. 2009. Prenikáme do pretekov Formule 1. Prvá maďarská značka medzi najrýchlejšími. 2010. Líder medzi energetickými nápojmi v Maďarsku. A to bol len rozbeh. Snívali sme vo veľkom. Nové nápady, nové príchute. Nezastavujeme sa, pretože dosť dobré nikdy nestačí. 2017. Postavili sme vlastnú továreň na hliníkové plechovky, pretože kvalita začína u nás. Spolupracujeme s globálnymi superhviezdami, pretože to, čo vytvárame, je svetová špička. Dosiahli sme to. So zámerom, sebavedome, po našej vlastnej ceste. 2024. Opäť sme postúpili na vyššiu úroveň. 60 krajín, továreň na energetické nápoje svetovej špičky. Je to viac ako len značka. Nečakáme na budúcnosť. Budujeme ju. Tieto obrázky sú dobre známe, pretože nie sú len o nás. Sú tiež aj o vás. S vami, pre vás. Týchto 20 rokov nie je len náš príbeh. Je to aj váš príbeh. 20 years together. And we're just getting started. Cheers.